slušný, vyšlo od krále, že jeho dievku chyba, tot dostane za ženu, kto je z obloka zlatý prsteň na zlaté šnúre odtrhne. To sa rozneslo na všetky strany a Popelvárovi bratá tiež sa vybrali. Či ty nepôjdeš, Popelvár? Spýtujú sa ho. Z Bavaru pôjdem, pôda a postaví sa s nima do radu. Tí si osedlali kone a pricifrovali sa. A Ván vysedlul ti na starú veľkú svinu a trgánil sa po ceste, že tot ide prstem odtrhnúť. Tuž ale brata aj šitok svet do smiachu. Ale hnusná tvár na zahumni potrese kantárik. Šúa chcete, pane? Ohlási sa mu. Ništ, len medenie a šaty a medenie jeho kone. Hneď mu bol medený kôň a medenie šaty tu. Pripravil sa a letel do toho oniho. O čom som čítala? To som čítala po slovensky. Aká to bola rozprávka? To bola hnusná tvár. No to jedno slovo ste tam mohli spomnúť, že?